Ticho, ale ticho. Dostanete zápisy. Nedostaneme. Nech. Ja píšem, ešte nie. No. No jeď. Alkohol. No a čo? Jeď. A čo? Ty tam myslíš? Nebude. No a čo? Dávaj. Máte tam na miesto R. Ticho, prestaň. Ale nie, ticho buďte. My sa neskladáme na peniaze. Ticho. My uplatíme. Neočúvaj. Dáte mi peniaze? Ale dáme, a cigarety ti kúpim. Rozchrúm to. Ticho. Áno. Ticho. Rozchrúm to. Ticho. Idem zapísať celé, viete poznať. Veď ja nič nerobím. Vyriešte striednou. Máš bube? Rozchrúm to. Ticho. Karabové na miesto. Koľko je máte dať? Koľko je máte dať? Ticho. Na ďalšiu stranu. Ticho. Ticho. Kristýna! Grca, potom ideš. Tam sa otoč. Ešte potom pošleť na šráme. Otvor ústa. Ja to chcem vidieť. Otvor ústa. Už môžete. Kristina, otvor ústa. Aby to vidno to oko. To sa nedá rozhryznúť. Ukáž to do videa, Kika. Kika, ukáž to. Ukáž to, Kika, to. Ukáž to. Buďte tichšie. Tichšie buďte. Buďte ale fakt ticho. Dávaj, ale normálne sa násera rozkúšujú. Veď ale sa dovíce. Ak ma okrcáš, tak sa tam. Ty budeš sa na mňa dopadať. Ježiš. Ak bude mať kvôli vám podmienečné, tak sa máte popičiť všetci. Musíš to rozkúšať. A jak budem okrycaná, tak sa zabijem všetci. No práve som to vím aj ja. Správa ako v mrázikovi. A vystrkne všetko z oka, Nie, nepravdu, sme sa dohodli, že to rozchrúme. Čo ti je? No to rozchrúme. Babi, Bena si jedáme aj si cigaretu. Ale to sa nedá rozchrúmať. Dá sa to rozchrúmnuť. Chytí to medzi zuby a rozchrúmni. To je to strašné, že toto spravila. Keď už rozprala. Ale to sa môžeme, ja to nič není. Ja to nechcem vidieť čelka. Fuj, mi sa to Čakajú takto. No a vy Andi, toto sa vieš ak šmíka. Tak si to chyť ako z prsta. Ty si to vyšleš ako nič, ty si úplne nenormálna. Tak alkohol, nie? Normálne daj medzi zuby, to z prsta zakusný do toho. Rádne si celé striedu to zakusný. Káne, to sa nedá. Dá sa to. Ale to vystrekne. Rozchrúmnuť, že to spraví oko aj z ústy, tak dokáže. Fú, mňa na plotke, ty si videla, ako som chcel na plotke. Ale to bolo možno uvarené, vieš? To nebolo uvarené. Surové? Áno. Normálne oko to malo celé. Prestaňte. Už ti to chutí. Ale budeme mať zápis, veď ticho. Už máme, tak to vážne. Kika, keď sa dá celé tie, tak sa to neráta, že každému jednému dá. To sa ráta, že ako pokaranie.
trochu, lebo ponúkime najlepšie šťavy. Nechceš to spraviť cez prestávku? Na základe, keby sa náhodou dogrcaš. Na toto by som sa nedal mnoho vlasať, keby mi dali milión. Tak ale kamerujú hubu niekde. Ale nedávajte to potom na Facebook, však ma zabijú. To sa nedá. A to sa nedá rozríznúť, veď aha. Dajte veľké nožničky alebo čo, nech to pichne do toho. Koľko je máte dať love? Veď to stačí, že toto spravila. Koľko love je máte dať? A 10 lieček? To je padá ako mačo v kondome zavesa. Ukáž to. Daj si druhé ty do domča. No tu máš oko. Keby ste mali aspoň to prerezať a ja by som to potom zjedla. Nemáte veľa čo s čím to prerezať. Iba tu ženská má nožnice. Nemáte niečo s čím to prerezať. Nemáte niečo s čím to prerezať. Neodhlásila si ma a odpísala, pozri sa. A on neodpísal? A čo píše? Ja mám AB pozitív. Ja mám AB pozitív. To je, že ARH, počkaj. Ušlo ti oko? To sa nedá rozhodnúť. Dajte mi niečo, s čím to prerezať. Daj to ešte do alkoholu. Daj si to, nech si napíta. A dajte mi oheň. Máte oheň? Chceš si ho uvariť? To nejde, kafe, ja to pomerím. Do alkoholu to napchaj. To je oko z kačky čistila. Ale to bolo v alkohole. No a čo, dávaj. Keď hodím tyčku, tak budem. Teraz už nevykopať, aké to vyšlo. Keď som robila včera, tak bolo poriadne. Nie je, Romana na že si robili celá ty dazda, aj ty si robila. No tak ona Že mi ostrieka mobil a nepôjde mi. Uj, tak toto je riadne nechutné. No a jedz, a teraz rozkup môj. Oh shit. Ukáž. Dobrú chuť. Ty teraz to rozkup. Teraz to rozkup. Ty tak si chutné, si nedala. Daj to do huby a nemysli na to, rýchlo to rozkup. Rýchlo. Počkajte. Dá kožu dole. Masné nechutí. My sme sa mali asi celá týždeň zložiť po 50 centov. Ja jej dám euro. Ja dám 50 centov. Poďme, ja zbieram. No, čo tam vyšlo? Ale nie, že to poviete triednej, dobre? Nie. Dajte 50 centov. To máme napísané? Ešte nie. Čiže oko máme dobraté, dáme na bedku. Na ďalšie Počkaj. Už je to celé rozžuté. Teraz už máme 5 veľkých strán. Vysere oko večer.